Dobre, to boli asi tak všetky správy, čo sa týka krypta. Musíme teda prejsť na mimo kryptové správy, keďže krypto nám síce ovplyvňujú, ale nie sú to priam krypto správy. Keďže sme si pustili líšku do kurníka, prakticky sme si pustili TradFi do tohto daného marketu, tak vidíme tu obrovské ovplyvnenie napríklad od Powella, ktorý prakticky včera rozprával na nejakom, zase som zabudol, ja viem, že v Chicagu na nejakej univerzite, Economic Club of Chicago, tak tam rozprával a povedal, alebo teda prezradil zo pár zaujímavých vecí, že zatiaľ vôbec ho neznervozňuje to, čo prakticky robí Trump, ale môže to zdvihnúť celkovo infláciu, tie tarify nie sú úplne najpríjemnejšia vec a z krátkodobého hľadiska očakávajú, že sa môže stať aj to, že poskočí inflácia smerom hore. Zatiaľ teda sa vyjadril aj jednoznačne, že vôbec sa nenáhli a s tým znižovaním úrokových sadzieb, že prakticky stále zatiaľ sú na tom tak, že tie čísla sú také, že stále ostávajú na pauze. Žiadne znižovanie ani žiadne zvyšovanie úrokových sadzieb. Zvyšovanie, ak by prišlo, šľak by trafil aj blondiak a vypadali by mu kompletne všetky vlasy, lebo zvyšovanie totálne nikto neočakáva a všetci sú teraz skôr naladení práve na znižovanie, že by mohlo teda prísť. Čo sa týka Fed Watch Tool, naposledy, čo sme sa pozerali, tak tam boli veľké šance, že by sme mohli dokonca ešte aj 4 krát tohto daného roku znížiť úrokové sadzby, ale ako si môžete všimnúť, už máme 91,1% pravdepodobnosť toho, že sa nebudú znižovať úrokové sadzby na ďalšom mítingu, ktorý je 7. mája, kedy pred nedávnom sme tu boli alebo teda sme sa motali okolo tej hodnoty, mám taký pocit, že to bolo 62%, ale teraz je to obrovský poskok a to bolo práve vďaka tomu koncilu, na ktorom on prakticky včera rozprával, kedy nám potvrdili viaceré veci. Následne 18. júna, mám taký pocit, že to bolo júl. Dobre, čiže 18. ešte stále očakávajú zníženie úrokových sadzieb 57,4%, pravdepodobnosť zníženia úrokových sadzieb o 25 bazických bodov. Následne júl, takisto očakávajú ďalšie zníženie, hej, ale tu je to skôr tak 50-50, hej, ale predsa len tu máme oveľa väčšiu pravdepodobnosť, čiže minimálne 2. Následne tu vidíme 17. septembra, tu ostávame na tých istých číslach, hej, zatiaľ teda tu prevyšuje to, že by boli len 2 zníženia úrokových sadzieb. Následne tu máme áno a teda už október, už tam je zase to číslo, že by to mohlo predznamenať aj 3. zníženie, no a posledný december ostávame na tých istých úrovniach, číslach, čiže zatiaľ teda sú započínané 3, kedy ešte pred nedávnom, alebo teda minulý týždeň, mám taký pocit, že keď sme to počítali, tak to vychádzalo na 4 až 5. Teraz to vychádza skôr na 2 až 3 zníženia úrokových sadzieb, čiže uvidíme, že aký ďalší tlak bude vyvíjať práve Trump na Powella a vyzerá to tak, že bude na ňo vyvíjať celkovo veľký tlak na začiatku svojej kandidatúry, alebo keď prišiel na stoličku, tak Trump jednoznačne povedal, že on s Powellom nemá príliš veľký problém, proste s ním vôbec nemal problém. Skôr teda s Garyho Genslerom, Gary Genslera kopol do zadku, vymenil sa tam človek a zrazu si našiel druhého týpka, s ktorým má problém, a to hlavne skrz toho, že ho vôbec nepočúva a očividne Trump to nevie, pretože mi teraz a už sa vyjadril, že pracujú na tom, aby odstranili túto danú osobu z Fedu. On aj celkovo sa vyjadroval Trump, že Fed by nemala byť súkromná spoločnosť, ale skôr, že by mala byť práve naviazaná, mala by to byť jednoznačne centrálna banka tej danej krajiny. Čiže uvidíme, že aký nápad by to bol, keďže takto fungujú v Amerike už hodne dlho. Oni tam majú viacero vecí iných, ako máme my tu v Európe. Či je to lepšie alebo horšie, to už ja vám povedať neviem, hej, to si musíte vy sami vyskladať niečo z toho, ale jednoznačne obrovská kritika od Trumpa smerom k Powellovi a jednoznačné znázornenie toho, že mal by znižiť úrokové sadzby, lebo bude mať stále väčšie a väčšie problémy, aj keď mám taký pocit, že klince si zabíja proste sám on do rakvy, ale tak myslím si, že on vydrží celý ten turnus, ktorý tam je. Zatiaľ teda, čo Trump bojuje s Powellom, hej, že či sa teda znížia, alebo že kedy vôbec sa znížia tie úrokové sadzby, tak Európska únia a prakticky skoro každá jedna krajina dookola oznámuje, že budú znižovať úrokové sadzby.
skvelá správa pre Európsku centrálnu banku, alebo teda pre Európu ako takú. Zatiaľ teda vyzerá to tak, že majú infláciu pod kontrolou. Je to 7. znižovanie v rade po 25 bazických bodov. Čiže naše úrokové sadzby sú na hodnotách 2,2%. 250 bazických bodov až 225 bazických bodov. Čiže dobrá správa, alebo teda dobrá správa. Nie je to príliš veľmi prekvapivá správa, čo sa Európskej únie týka, keďže očakávania boli celkovo dosť jednoznačné a plne sa naplnili.